Ďakujem veľmi pekne za privítanie aj teda možnosť byť opäť doma, lebo ja som československé dieťa, takže ja mám Prahu veľmi rád a tým Miloslava a Jitky ešte radšej. Takže dostal som výzvu od Miloslava, ako vždy hodina rukavica. Budem teda rozprávať po česky, taká bola dohoda, po česky, po slovensky, pardon. Môžem aj po česky, ale teda neviem, či by ste mi rozumeli, keď to chcem rýchlejšie a teda dodržať čas. Takže bola hodina rukavica od Miloslava s názvom prednášky. Pokúsim sa trošku teda opačným smerom pozrieť na to, čo povedali Zoe, Holger a Marge v predchádzajúcom vstupe. Oni všetko vlastne zhrnuli, ale teraz si to pozrieme z tej možno komplikovanejšej strany, o ktorej hovorila Jitka, že teda implementácia je asi najzložitejší kameň úrazu toho, prečo sa hýbeme tak pomaly a prečo vlastne, ako povedala aj Zoe, nie sme schopní na úrovni nielen celosvetovej, ale aj lokálnej dosiahnuť implementáciu cieľov udržateľného rozvoja. Takže toto sú moje konflikty záujmov, v súčasnosti viac teda akademické a nemám konflikt záujmov priamo s touto prednáškou. To, že pôsobím vo VHO riadiacej rade, tak to je, v podstate to nemá nič s týmto konkrétnym sdelením. Čo sa týka dnešného vstupu, ako poviem, že facilitácie pre diskusiu, tak toto bude priestor pre diskusiu, kvalita starostlivosti. Potom sa pozrieme na to, že či naozaj je možné kvalitu starostlivosti spájať s klinickými doporučenými postupmi. Budem používať vašu českú skratku, aby som to teda nejako nemiešal, ale občas poviem aj klinické guideliny. No a potom teda možno, že nejakú stratégiu si pozrieme, že akým spôsobom to funguje opreté o dôkazy. Takže klinické doporučené postupy, naozaj môžeme dať, že rovnítko rovná sa kvalita starostlivosti. Vieme, že veľa skupín, ktoré dneska produkujú guideliny, tak sa zameriavajú na veľa aspektov, ktoré sú identifikované, ako už bolo povedané aj v prednáške od Margre, na základe kontextualizačných faktorov, ktoré sú dôležité. V jednej takej sumárnej práci z Mayo Clinic, tak môžeme vidieť napríklad priblíženie toho, že skutočne to, aký potenciál majú dôkazy pre zmenu systému alebo zmenu toho, čo chceme osloviť tvorbou príslušných klinických postupov, tak sa môže opierať jednak o kvalitu dôkazov, o tom sa hovorilo včera a dnes a ešte sa bude hovoriť aj v tejto sekcii, a potom naozaj o nejakej rovnováhe medzi benefitmi a újmami a takisto o preferenciách pacientov. No, samozrejme dnes viac ako inokedy v období po covide sa snažíme pozerať na to, koľko investujeme, do čoho investujeme a snažíme sa všade všeobecne šetriť, lebo ministerstvo financií to tak od nás všetkých vyžaduje. Takže to sú len niektoré z tých oblastí, ktoré môžu vplývať nielen na tvorbu, ale hlavne na implementáciu. Ale čo je oveľa dôležitejšie je, že naozaj adherencia nielen samotných pacientov, ale aj nás ako poskytovateľov, tí, ktorí sme vykonávateľia toho, aké odporúčania dáme do praxe, môže byť kruciálna. Veľmi veľa o tom bolo publikovaného a môžeme nájsť mnohé sdelenia. Ja trošku vyberiem aj vzhľadom na to, čo povedala Zoe, ohľadom toho, že málo rozprávame o krajinách s nízkym a stredným príjmom a porovnávame možno tie kontexty. Dovolím si povedať, že v mnohých kontextoch, napríklad aj Slovenská republika, sa pri implementácii guidelinov dá porovnať napríklad s takým Pakistanom. A napríklad odporúčania, ktoré boli vydané s Európskou asociáciou pre kardiológiu v kontexte manažmentu chronického zlyhania srdca, tak v rôznych krajinách, keď sa meral dopad a implementácia týchto guidelinov, tak vychádzali úplne odlišné zistenia.
Vieme, že v Amerike a v niektorých krajinách Európskej únie tie zistenia boli veľmi dobré, lebo vlastne aj autori tohto guidelineu boli súčasne v paneli a sú súčasne, alebo vtedy prezentovali národné asociácie kardiológie a tým pádom tá implementácia bola trošku jednoduchšia, lebo hneď vlastne prekladali do praxe a do zrozumiteľného jazyka daných poskytovateľov v danom kontexte to, čo bolo potrebné. Naopak napríklad taký Pakistan s tými závermi, ktoré sú tu, bol významne pozadu a vlastne tá implementácia bola extrémne nízka, menej ako 10%, čo sa týka samotných poskytovateľov, teda kardiológov. Takže mnohokrát, keď sa rozhodujeme, či niečo implementovať alebo nie, príde možno váš primár alebo vaša vrchná sestra s nejakým dobrým nápadom. Našla som guideline, hej. Niečo bolo schválené, nejaký Holger Schoenemann, nejaký Miloslav, nejaká Zoe, niekde čo si sa dohodli a vyzerá to super, poďme to implementovať. No aké sú reakcie? Tak mnohokrát naozaj takéto rozdielne, niekto nechce vôbec, lebo máme takú nejakú kultúrnu rigiditu v tomto regióne sveta, že veď to, čo máme implementované roky, tak veď s tým sme dobrí, len to neškrabme, nechajme to tak a poďme ďalej. Potom niektorí, no však 1-2 odporúčania možno by sa dali. Takže toto je o tom, čo hovorili aj kolegovia v predchádzajúcej sekcii, že na základe čoho sa rozhodujeme. Mali by sme naozaj merať. Ja zatiaľ využijem čas, kým to teda nabehne. Vo svojej podstate môžeme vidieť naozaj tú heterogenitu aj v tých našich klinických tímoch, ale aj u tvorcov politík, že máme rôzne názory. Na základe čoho sa väčšinou rozhodujeme. Buď na základe toho, že kto má, tak ako bolo povedané, GOPSAT metód, kto má teda väčšie slovo, lebo má väčšiu pozíciu, alebo potom na základe faktov. A to, čo chceme a o čom tu dneska a včera ste diskutovali, tak chceme sa rozhodovať na základe faktov. A môžeme sa rozhodovať iba vtedy, ak ich meriame. Takže jedna vec je, z čoho vychádzame pri tvorbe, ale teraz by som chcel sa sústrediť na predmet tej prednášky alebo toho vzdelenia môjho, a to je teda dopad. Ako to môžeme merať? Môžeme to merať naozaj tým, že zberáme rôzne heterogénne dáta, v tom je expert profesor Dušek a jeho tím, keď vedia z toho vykúzliť niečo, čo dáva zmysel. Takže takýmto spôsobom v mnohých štúdiách, ktoré teda už vám nepriblížim pre krátko z času, ale v mnohých štúdiách máme možnosť vidieť rôzne prístupy v tom, ako a aké dáta zberať, aké dáta majú zmysel na to, aby sme vedeli, či klinické postupy, ktoré chceme implementovať pre našu prax, dennú prax, majú význam a ktoré teda si môžeme aj z tých svetových alebo európskych alebo akýchkoľvek konzorcií osvojiť. Nie vždy, a v tom sú zasa experti Klugarovci, nevždy je potrebné v niektorých, povedzme, že prostrediach implementovať do praxe úplne všetky odporúčania, lebo niektoré už sú. Potrebujeme iba vyladiť ten systém, potrebujeme dospieť do toho štádia, že dostaneme najväčší benefit pre toho nášho pacienta. Prípadne môžeme znížiť náklady, a teda toto je náš zámysel. Takže aké dáta môžeme zberať? Môžeme zberať jednak dáta na úrovni systému zdravotného, teda ten zdravotný systém nám dovoluje zberať či už záznamy, ako keby elektronické records v angličtine, teda elektronické karty pacientov, ktoré obsahujú veľa dát, ktoré nám môžu pomôcť pochopiť, kde napríklad robíme zbytočnú liečbu alebo zbytočné vyšetrenia na základe toho, keď nemáme compliance ku príslušným klinickým guidelineom. Potom máme na druhej strane pacientské dáta, to znamená reportovanie alebo zdelenie zo strany pacientov, ktorí nám dávajú informácie o tom, čo je ich preferencia, alebo či dostali príslušný guideline v priebehu svojho pobytu v zdravotníckom zariadení správne vysvetlený, správne podaný. Veľká vďaka, pán profesor. Takže ja to iba preklikám a vlastne pacientská preferencia ukazuje sa v posledných rokoch
veľmi dôležitý parameter k tomu, aby sme sa vedeli orientovať v tom, aký dopad má teda implementácia klinických guidelinov na náš zdravotný systém. Veľmi rýchlo iba meranie dopadov, tak máme 4 základné ciele zdravotnej starostlivosti: zlepšenie skúsenosti pacienta so starostlivosťou, zlepšenie zdravia obyvateľstva, zníženie nákladov, ako sme už spomínali, a zníženie prípadne vyhorenia zdravotníkov alebo odchod zdravotníkov zo systému. Toto je obrovský problém teraz celosvetovo, nie len v našom regióne a aj v Česku. Ale ako vidíme, tak tie dáta zo štúdií nám jasne hovoria, že ak správnym spôsobom prekladáme klinické guideliny do praxe, ak ich implementujeme, ak senzitizujeme, tak to v konečnom dôsledku môže odľahčiť zdravotníkov a vlastne udržať ich v tom systéme. Takže implementačný proces, a hneď keď publikujem guideliny, je potrebné, aby som mal aj indikátory a to, akým spôsobom budem implementačný proces robiť. Univerzálne pokrytie zdravia, Tallinn Charter, teraz ide naša Merck v decembri robiť ako keby pripomienkovú konferenciu. Prosím, sledujte to, nejdem viacej kvôli času, nebudeme mať k tomu priestor, takže toto takisto prebehnem. A dostanem sa k tomu, čo by sme si mohli možno priblížiť pre zaujímavosť. Tie zdravotné systémy teda merajú rôzne oblasti, v ktorých by mohli zlepšiť zdravotnú starostlivosť. Vlastne dôležité je identifikovať varianty. Keď máme variabilitu, odlišnosť v prístupe nejakých klinických napríklad intervencií, tak toto nám už hovorí, že tam ten klinický guideline môže byť veľmi výhodný a mali by sme ho implementovať alebo mali by sme ho viacej observovať. Z toho vieme vyťahnuť aj niektoré ďalšie špecifika, či už teda náklady a podobne. Nie je na to priestor. Takže nové normy kvality. Veľká vec je, že sa nám podarilo urobiť stratégiu a akčné plány do roku 2030 na úrovni Svetovej zdravotníckej organizácie pre špecifickú oblasť, a to je bezpečnosť pacienta, lebo sa zistilo, a to bolo v tých predchádzajúcich slajdoch a nie na tú priestor, zistilo sa, že správnym implementovaním guidelinov pre bezpečnosť pacienta, alebo tie, ktoré regulujú túto oblasť, môžeme ušetriť niekoľko miliónov, možno aj miliard eur. A to teda, keď som si len pozrel 4 základné piliere, ktoré v našej oblasti, v našom regióne sú problematické na Slovensku a v Česku, tak priemerne by sme mohli v týchto krajinách ušetriť okolo 200 miliónov ročne, ak by sme implementovali vlastne tieto guideliny do praxe všade u poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, čo je obrovský peniaz napríklad na implementáciu vzácnych chorôb a podobne. Takže máme veľa ideí, ako merať, ako implementovať, ako teda hodnotiť ten dopad klinických guidelinov. Veľmi rýchlo napríklad Európska spoločnosť pre kardiológiu, ako som už spomínal, prezentovala výskum, ktorý je veľmi dôležitý, a to je tá compliance tých lekárov, ktorí poskytujú implementáciu guidelineu do praxe a teda robia s pacientom, ktorý má srdcové zlyhanie. Dolu vidíte výsledky toho, keď tí lekári mali compliance ku guidelineu a implementovali ho do praxe, a vidíte rozdiel v dožití, toto sú vlastne mortalitné alebo teda krivky prežívania u pacientov so zlyhávajúcim srdcom, a Bčko je so všeobecnou kardiovaskulárnou mortalitou. A toto vidíme na úrovni teda 6 mesiacov, že sa znížila o 50% preskripcia liečiv, ktoré sú indikované pre srdcové zlyhanie, a na druhej strane sa vlastne zlepšili parametre a prežívanie týchto pacientov, čo hovorí ako významný dôkaz pre implementáciu guidelinov do praxe. Mnohé krajiny majú rôzne usmernenia, už nejdem teda do detailov kvôli času. Máme pacientské reportované výstupy, to je to, o čom som hovoril. Pacient by nám mal dávať spätnú väzbu a my by sme si ju mali pýtať. Keď sa len zoberieme matky, ktoré odrodia svoje deti v nemocnici a nedostanú alebo dostanú laktačné poradenstvo. Vieme, aké to je veľmi dôležité pre zdravie nielen tej matky alebo vzťahovú väzbu
väzbu a budúce traumy, myslím psychotraumy dieťaťa a vzťahov, ale samozrejme aj pre stimuláciu celého imunitného systému a podobne. A to je jeden základný štandard, ktorý nás nestojí absolútne nič, iba chvíľku času, rozhovoru a vlastne dbanie na to, aby sme implementovali BFHI, princípy, guideliny Svetovej zdravotníckej organizácie. Takže musíme mať kritické otázky stanovené, keď chceme implementovať guideline, prečo ho chceme implementovať, čo chceme zberať, aké údaje napríklad od toho pacienta, akým spôsobom to teda budeme vyhodnocovať a na čo sa chceme pozrieť, že čo chceme zredukovať. Chceme mortalitu, chceme nejaké iné komorbidity a podobne. Napríklad NICE, čo je teda anglická národná spoločnosť pre zdravie a excelentnú starostlivosť, tak hovorí o tom, na základe mnohoročných skúseností, že teda mnohé vzdelávacie aktivity sú potrebné na základe zistených dát. Čo sa týka toho, čo som chcel teda priniesť, zlepšenie výsledkov je možné iba keď meriame dopady. 7 takých hlavných oblastí bolo identifikovaných, ktoré môžu mať významný dopad, a to je úmrtnosť. Napríklad, keď si zoberieme Piedmont nemocnicu, tak tu nás zistili, že štandardizácia pacientov alebo štandardná terapia pacientov a starostlivosť, ktorí prichádzajú do nemocnice so zápalom pľúc, bola znížená, alebo teda úmrtnosť bola znížená až o 56%, keď implementovali istý set prístupov na základe toho, že implementovali klinický guideline. Vidíme, že sa ušetrilo až $220,000 za jeden rok. To nie je vždy iba o ekonomike, ale napríklad, keď správne identifikujeme cestu pacienta zdravotníckym zariadením, keď vlastne napojíme starostlivosť na kľúčové body, kde zistíme, že nám pacient uniká a kvôli čomu sa stáva napríklad rehospitalizácia, že v tomto prípade nebolo prepojenie na primárnu sféru, že po prepustení pacient nevedel, čo robiť, nebol napojený na svojho primárneho lekára, to znamená, že rehospitalizácie boli vysoké. Tu v tomto prípade táto nemocnica zaviedla prístup, ako náhle príjmem pacienta s pneumóniou do nemocnice, okamžite kontaktujem jeho primárneho poskytovateľa a vlastne dávam mu informácie, robím kontinuum starostlivosti preto, aby sme zlepšili compliance, aj následnú starostlivosť po prepustení, prípadne rehabilitáciu a znížili opätovné prijatie do nemocnice. Takže toto súviselo s rôznymi oblastiami vrátane ošetrovateľskej starostlivosti, preskripcia alebo nepreskripcia antibiotík, príjmu alebo nepríjmu pacientov do nemocnice. Čo sa týka internej nemocničnej platformy, kde sa zberali dáta, tak bola vyvinutá platforma, ktorá pomáhala identifikovať procesy, kde boli urobené dobre a kde naopak bol problém. Tuto štandardne, teda SOP, ktoré poznáme. Veľmi dôležité sa ukázalo, že komunikačný plán bol potrebný pred implementačnej fáze a aj implementačnej hovoriť s konkrétnymi lekármi a zdravotníkmi a teda po implementácii bolo dôležité vyhodnotiť nedostatky aj systémov a spolupráce s lekármi, GP-kmi, teda poskytovateľmi primárnej starostlivosti. Druhá oblasť bola bezpečná starostlivosť v zmysle ošetrovateľských techník a poškodenia kože, napríklad dekubity, vzniku dekubít a nozokomiálnych infekcií. Texaská detská nemocnica znížila implementáciu správnych guidelinov detské nozokomiálne infekcie až o 35%, čo je naozaj že veľmi dobrý výsledok a samozrejme, že tým pádom sa ušetrili aj zdroje. Paralelne ale s tým využili to, že sa transformovala nemocnica a robili edukácie, aj zavádzali nové procesy, využili aj ďalšie klinické guideliny zamerané na diabetes detský a takisto na niektoré ďalšie ochorenia, ktoré sú na slajde a tým pádom vlastne znížili náklady, ale aj rehospitalizácie a komplikácie. Takže toto je možno vyjadrenie, ktoré si treba zobrať za svoje pre všetkých, ktorí sú tu z ministerstva a z ostatných organizácií regulujúcich. Naozaj sa musíme najskôr rozhodnúť vo vedení našich zariadení, že chceme tú kvalitu implementovať, že chceme zlepšovať zdravotnú starostlivosť, dať tomu priestor, ale aj úvodné investície. Opakované hospitalizácie vidíme, že v nemocniciach v USA je možné ušetriť významnú zložku investícií
investícií do zdravotnej starostlivosti. Napríklad takisto táto Texaská univerzitná nemocnica znížila readmisie, teda rehospitalizácie až o 14,5%. Čo sa týka toho, ako to urobili, tak vlastne kvôli technickému problému iba skipnem, keď budete chcieť, tak myslím si, že slajdy budú potom k dispozícii. Skúsenosť pacienta je veľmi dôležitá a reportovanie. Vidíte, že až 120 miliónov libier v Anglicku sa ročne ušetrí práve tým, že sa to naozaj správne vyhodnocuje a bezpečnosť pacienta sa porovnáva. Efektívnosť starostlivosti musíme to merať, aby sme vedeli, čo zavádzať, kde máme nedostatky a teda ktoré klinické guideliny potrebujeme. A samozrejme, že včasnosť starostlivosti. Tu boli tiež niektoré príklady, ale takisto nemáme ten priestor. Iba sa preklikám ku záveru a ten záver je tento, ako dlho nám bude trvať, kým naozaj zavedieme do praxe to, čo už dávno všetci vieme. Všetci ste vedeli to, čo som rozprával na tej prednáške. Všetci máme naštudované tie klinické štúdie a každý v tej praxi niečo observujeme. Naozaj treba sa stretnúť, treba o tom hovoriť a treba vedieť, kto je našim lídrom. A znova nadviažem na Zoinu prednášku a posledný slajd. Potrebujeme lídrov, ktorí nás povedú správnym smerom. A ja blahoželám Českej republike, že má takýchto akademických a klinických lídrov, ako sú Klugarovci, ako sú Dušekovci, ako sú ďalší, ktorí tu sa snažíte dlhodobo robiť skvelú prácu a hľadať riešenia napriek všetkým ťažkostiam, ktoré máte. Ďakujem za to, že som mohol dneska byť s vami.